Pre vytvorenie obchodnej ponuky musí byť vytvorený opisný formulár. Každý, kto je prihlásený ako dodávateľ, objednávateľ alebo verejnosť, môže zadať opisný formulár kliknutím na príslušné políčko. Opisný formulár slúži na zadanie opisu predmetu zákazky pri objednávateľovi alebo opisu predmetu ponuky pri dodávateľovi a systém ho ukladá do knižnice. Súčasťou opisného formulára je všeobecná špecifikácia predmetu zákazky, funkčná špecifikácia predmetu zákazky a technická špecifikácia predmetu zákazky. Ako názov uvedie používateľ výstižné označenie predmetu obchodu. V políčku Kľúčové slová uvedie všetky súvisiace pojmy, ktoré daný predmet obchodu vystihujú a pomocou ktorých ho bude možné na elektronickom trhovisku vyhľadať. Vkladanie CPV kódov je prediktívne a používateľovi ponúka priamy výber vhodných CPV kódov podľa zadaných slov alebo čísel. Prípadne si ich môže vybrať kliknutím na Zadať kódy CPV, a to jednotlivo alebo celú skupinu. Ako druh predmetu obchodu používateľ vyberie tovar, stavebnú prácu alebo službu. V našom prípade zvolí tovar a keďže je súčasťou plnenia aj doprava, zvolí aj možnosť služba a doplní príslušný CPV kód. Časť Funkčná špecifikácia slúži na popis funkcií alebo účelu toho, čo je predmetom obchodu. Pre pridanie ďalšej funkčnej špecifikácie používateľ použije možnosť Pridaj. V prvej časti technickej špecifikácie uvedie také vlastnosti, ktoré je možné opísať s použitím fyzikálnych, chemických, matematických a inak číselne vyjadriteľných jednotiek a môže si vybrať, či zadá ich minimálnu, maximálnu hodnotu, ich kombináciu alebo presnú hodnotu. Takto vyzerá správne vyplnená prvá časť technickej špecifikácie. V druhej časti technickej špecifikácie ide o slovné opisy toho, čo je predmetom obchodu, kde používateľ opisuje všetky vlastnosti, ktoré treba popísať v nejakom kontexte a ucelenými vetami. Používateľ uloží opisný formulár s tlačením tlačítka Pridaj a systém ho uloží v stave V príprave. V tomto kroku môže do opisného formulára vložiť aj prílohu. Môže ísť o obrázok, graf, projekt, fotografiu, nákres a podobne, ktoré pomáhajú upresniť špecifikáciu predmetu obchodu. Všetky zadané opisné formuláre nájde používateľ uložené v časti Moje obchody, moje opisné formuláre. Vytvorený opisný formulár, ktorý sa nachádza v stave V príprave, ešte môže upravovať. Ak sa rozhodne ho zverejniť, zvolí možnosť Podanie návrhu. Takto vytvorený opisný formulár, ktorý nie je v rozpore s dobrými mravmi alebo dobrou praxou vo verejnom obstarávaní a ktorý prešiel karanténou, systém zaradí automaticky do knižnice.
Ponuku vytvára dodávateľ. Svoju ponuku môže vytvoriť použitím existujúceho opisného formulára z knižnice. Vtedy si zvolí možnosť prevziať z knižnice. V knižnici si vyberie opisný formulár. Tento bude tvoriť prvú časť ponukového formulára a zvolí možnosť pridať novú ponuku. Názov ponuky systém prevzal z názvu opisného formulára. Dodávateľ môže uviesť internú poznámku, ktorá sa zobrazí iba jemu. Môže obsahovať rôzne, pre jeho interné účely dôležité poznámky, napríklad meno osoby, ktorá ponuku zadáva, alebo súpisné číslo. Zvolí možnosť Ďalej. Ponuka sa nachádza v stave V príprave. Prvú časť ponukového formulára tvorí prevzatý opisný formulár. Druhú časť ponukového formulára predstavuje všeobecná zmluvná špecifikácia. Údaje v tejto časti predstavujú rozsah, kde, kedy a koľko je schopný dodávateľ ponúknuť. Zadá miesto plnenia. Ak ich je viac, nezadá nič a automaticky mu systém zvolí Slovensko alebo pre každé miesto zadá novú ponuku. Ďalej určí platnosť ponuky. A podmienky plnenia ponuky, ako je napríklad ponúkané množstvo príslušného tovaru. Pri vyplňaní poľa s jednotkovou cenou neplatiteľ DPH vyplní pole, kde sa uvádza cena bez DPH a ostatné polia pri cene nechá prázdne. Po preštudovaní obchodných podmienok elektronického trhoviska dodávateľ zvolí ten druh všeobecných zmluvných podmienok, ktorý sa vzťahuje na jeho ponuku. V prípade, že nemá výhrady dodávať aj zákazku financovanú zo zdrojov Európskej únie, označí toto políčko. Na záver akceptuje spomenuté obchodné podmienky elektronického trhoviska. Taktiež si môže zadať internú poznámku pre vlastnú potrebu. Ponuku si môže uložiť tlačidlom Zapíš. V prípade tejto voľby je ponuka v stave V príprave a môže ju ešte upravovať. Pre záväzné potvrdenie ponuky dodávateľ zvolí možnosť Záväzné potvrdenie ponuky a zadá svoje prihlasovacie údaje, to jest pridelené používateľské meno, a heslo, ktoré si sám pri registrácii zadal. Záväzným potvrdením ponukového formulára dodávateľ predkladá obchodnú ponuku na trhovisku. Týmto potvrdením vyjadruje súhlas s tým, aby obchodná ponuka bola prístupná v katalógu ponúk a mohla byť označená objednávateľom ako predbežne akceptovaná ponuka. Zverejnením vlastnej obchodnej ponuky si dodávateľ výrazne zvyšuje šancu, že sa objednávateľ stotožní s jeho predmetom plnenia a ním preferovanými funkčnými a technickými parametrami, čo je pre dodávateľa výhodné pri obchodovaní, ako aj pri realizácii obchodu. Vytvorené ponuky zároveň uľahčujú pre objednávateľa nakupovanie na trhovisku, keďže mu stačí konkrétny predmet plnenia v katalógu ponúk nájsť a predbežne akceptovať.